teda nepočuť, lebo sme v meste, ako možno vidieť. A akurát sme tam s našim psom Špunčom. Máme ho, ako som už spomenula, 10 rokov. Akurát sme s ním v meste na prechádzke, takže áno, 10 rokov má a sme akurát teda, ako som už povedala, že sme s ním na prechádzke. Ostaň, Špunčo! Dobrý psík, krásny, no poď. Krásny. Takže ako môžeme vidieť, poslúchať, čo som veľmi rada. A tu nájde moja sestra Vanessa, ktoré... Čiže čauky. Akurát ideme do obchodného domu, kde máme mamu. Takže ideme. Nohe. Tuto. Čiže tu vlastne ako môžeme vidieť, ako máme tu a dáme toto, lebo veľa ľudí nám chcelo, že natočiť, ako ideme po meste s našim krásnym psíkom, Špuntíkom, tak sme to natočili a takto tu máte, dúfam, že sa vám to nie, že páči, ale vlastne to v podstate nie je nič, len ako vlastne to sme zapsali. A tu možno vidieť nákupné centrum, Vega, vidíte, a tam ideme akurát do čínskeho obchodu, kde nič nekupujeme, ale kde robí naša mama, Lele. Srandujem, nie do čínskeho obchodu. Dobre, takže poďte ostať, poď si. Škafka. Ahoj, tatíčo. Naša kamarátka. Drž psa. Dobre, takže my sa učíme, čauky.